Čo tu dnes máme? Ťažká americká V8 s nápravami skoča. Áno, ibaže vôbec. Toto 40,5 palcové auto má zaujímavejšiu históriu, ako by si čakal. Vzniklo z čistého trucu a pomstichtivosti. Aj napriek povrchnej motivácii dosiahlo niečo, čo nečakal ani sám Henry Ford II. V 60. rokoch hľadal vhodný koncept, ktorý by mu pomohol splniť sľub daný Enzovi Ferrari. Poraziť Ferrari tam, kde vládlo už roky. Na pretekoch Le Mans. Lotus. Nebolo to jednoduché. Ford si uvedomoval, že to sám nedokáže. Potreboval partnera, ktorý by mal skúsenosti v stavbe aut. Ideálne na vytrvalostné závody. Lotus bol logicky prvou voľbou. CEO Lotusu Colin Chapman bol známy svojou filozofiou Simplify then add the lightness. Filozofia perfektná pre F1, kde sa dá naplánovať stratégia podľa počasia, prispôsobiť sa životnosti dielov, pneumatík, ale na vytrvalostné 24-hodinové závody Le Mans sú často kladené úplne iné požiadavky. Rokovania s Fordom stroskotali na tom, že Chapman chcel postaviť úplne nové auto. Len pre túto vendetu. To sa Fordovi logicky nepáčilo, pretože vedel, že prototypy sa často stretávajú s detskými chorobami a ich riešenie zaberá čas. Rozhodovaniu napomohla aj ďalšia Chapmanová podmienka. Bol konštruktér, chcel veci robiť po svojom a nechcel, aby mu Ford do toho kecal. Cooper Cars. Ďalším adeptom vládačiku Forda bolo Cooper Cars. Aj oni sa rovnako ako Lotus angažovali v F1. Okrem toho boli priekopníci vtedy revolučnej myšlienky, monopost s motorom uprostred. Avšak rovnako ako Chapmanov Lotus, ani Cooper Cars sa nevenovali vytrvalostným závodom. A to Ford videl ako veľkú prekážku. Bol tu však ešte jeden problém. Cooper Cars nemali výrobné kapacity na projekt takéhoto rozsahu. Fordovi neostalo nič iné ako hľadať ďalej. Lola Cars. Vtedy narazil na novú značku s veľkým potenciálom. Spoločnosť založil Eric Brodley v roku 1958 a zaujímavosťou je, že funguje dodnes, aj keď s malou prestávkou. V roku 2012 musela ukončiť činnosť, ale po 10 rokoch zažila znovu zrodenie. Dnes plánuje v spolupráci s Yamahou a ABT Sportsline vstúpiť do Formuly E. Práve vtedy, keď Ford začínal strácať nádej, Brodley predstavil svoj nový projekt MK6. Ford to vnímal ako znamenie. MK6 a GT40 MK1 sa líšili len v kozmetických detailoch. MK6 mala rovnako ako monoposty Cooper pokročilú koncepciu s motorom uprostred, konkrétne legendárny hliníkový V8 Windsor od Fordu. Menej úprav znamenalo menej starosti a tým pádom mali viac času na plánovanie, čo robia, keď Ferrari porazia. Mark 1. V roku 1964 z garáže Ford Advanced Vehicle založenej v anglickom Slav len pre túto príležitosť vyšla prvá generácia GT40, ktorá zadefinovala dnes už ikonický dizajn. S jej úspešnosťou tak ikonická nebola aj napriek tomu, že Ford nepochybne vybral ten najlepší koncept. GT40 si nakoniec prešla 5 evolúciami, na ktoré sa teraz podrobnejšie pozrieme a slovkom 2 zmienime aj ich duchovných nástupcov. Prvé prototypy ostali verné small blockom Windsor, dostali upravené 4 dvojky so suchou klukovou skriňou a 4 vertikálnymi Webermi. Spojené boli so 4-stupňovou nesynchronizovanou prevodovkou Koloty typ 37. Po problémoch so spoľahlivosťou sa pôvodnú 4 dvojku rozhodli vymeniť za vylepšenú verziu 4,7 High Performance s 5-stupňovou prevodovkou ZF. Odvodená bola takisto z Windsoru a bola upravená pre potreby Shelbyho legendárneho modelu AC Cobra. Tým sa síce spoľahlivosť GT40 výrazne zvýšila, ale stále nedokázali dokončiť náročné závody v Le Mans. Pre úspešnú registráciu na závody museli vyrobiť aj niekoľko cestných verzií, čo určite bohatí zákazníci ocenili. Z celkového počtu 87 vyrobených MK1 sa im ušlo asi približne 30 špecifikácií pre cestnú premávku. Tie sa na prvý pohľad dali odlíšiť od závodných verzií napríklad tým, že mali spravidla kolesa s drôteným výpletom. Okrem toho bol interiér lepšie odhlučnený aj vybavený napríklad kúrením alebo rádiom. Mark II a Mark IIB. Druhá a zároveň
práve najlegendárnejšia verzia prišla v roku 1966 a od začiatku valila. Ford sa po počiatočnom neúspechu poučil. Auta síce stále stavali v Anglicku, ale všetky dôležité úpravy a modifikácie sa robili v USA. To mali na starosti Shelby American a Holman Moody. Áno, Ford oslovil na spoluprácu Karola Shelbyho a ten vývoj s radosťou prebral. Pre sezónu 66 vyčaroval legendu, ktorú dodnes poznáme ako auto, ktoré porazilo Ferrari. A porazili ho hneď 4-krát po sebe. V roku 1966 v MK2 od Shelby American, v roku 1967 v MK4 od Shelby American, v roku 1968 v MK1 od JW Automotive, v roku 1969 rovnako v MK1 od JW Automotive. V roku 1966 svojim prvým víťazstvom rovno pozametali pódium, keď si GT40 z Le Mans odniesla hneď prvú, druhú aj tretiu pozíciu. Tým prerušili 6-ročnú šnúru víťazstiev Ferrari, ktoré ťahali od roku 1960 až do osudného roku 1966 a nemohli im vyslať jasnejší odkaz. Le Mans nie je vaše ihrisko navždy. Dokážeme vám nielen konkurovať, ale vás aj poraziť. Zaujímavé je, že Ferrari odvtedy na Le Mans nevyhralo až do roku 2023, čo celý úspech Fordu ešte viac umocňuje. Samozrejme, aby to dosiahli, museli MK1 od základov prekopať. Shelby sa zameral na najčastejšie dôvody, prečo Mark jednotky nedokončili závody. A okrem nehôd to bola hlavne spoľahlivosť motora alebo prevodovky, prečo jazdci museli závody predčasne ukončiť. Motor si Shelby požičal z modelu Ford Galaxie, samozrejme upravený pre NASCAR. Mal objem 7 litrov a výkon 485 až 500 koní. Pôvodná 5-rýchlostná prevodovka ZF nebola schopná zvládnuť taký výkon a pre motor bola vyvinutá nová 4-rýchlostná CarCraft T44. Logicky kvôli väčšiemu a ťažšiemu motoru museli byť upravené aj brzdy a rám. Karoséria si prešla len menším redizajnom, primárne pre optimalizáciu chladenia a zlepšenie aerodynamiky. Pre sezónu 67 sa používala MK2, označovaná aj ako MK2B, ktorá mala zasa len mierne redizajnovanú karosériu. Motor dostal dva nové karburátory Holley, ktoré dodatočne zvýšili výkon o 11 koní. Aj napriek úpravám sa Mark IIB nedarilo tak, ako Ford očakával. V roku 1967 museli dve posadky odstúpiť kvôli nehodám a jedna kvôli technickým problémom. Mark III. Ďalšia generácia, logicky Mark III, sa filozofiou odkláňa od predchádzajúcich verzií. Okrem toho, že sa vyrábala súbežne s Mark IV a Mark IIB, bola cestná verzia, ktorá sa pretekov nezúčastňovala. Mark III bola primárne zameraná na pohodlie a praktickosť, ak sa o niečom takom spojení s GT40 dá hovoriť. Na rozdiel od predošlých verzií mala okna, ktoré sa dali otvoriť, zvýšené predné blatníky, dvojité predné svetlomety, páku umiestnenú centrálne alebo predloženú zadnú časť karosérie, kde inžinieri vytvorili provizorný batožinový priestor. Pod kapotou bola namiesto v premávke nepoužiteľného 7-litrového 500-koňového monštra použitá civilnejšia verzia 4,7 High Performance, naladená na 300 koní, spojená s 5-stupňovou prevodovkou ZF. Napriek vynikajúcim jazdným vlastnostiam bola Mark III kritizovaná za slabú kvalitu spracovania a kvôli radiacej pake presunutej do stredu dostala hejt aj za ťažšie radenie rýchlosti. Mark IV. V prípade Mark IV sa vraciame späť na okruh, ale s veľkými zmenami. Oceľový monokok bol nahradený hliníkovou voštinovou konštrukciou. Zmenou prešla aj karoséria, ktorá dostala rôzne aerodynamické zmeny. Medzi najvýraznejšie patrí vyššia a ostrejšia zadná časť. Nezmenený ostal motor, overený 500-koňový 7-liter V8. Zmeny sa ale udiali v bezpečnosti. Po tragickej nehode Kena Millsa dostali všetky Mark IV bezpečnostnú klietku v štýle NASCAR. Táto verzia naviazala na úspechy Mark II a vyhrala s náskokom 5 kôl na Le Mans 1967. V tej istej, kde Mark IIB nedokončili závody. V roku 1968 sa GT40 po zmene pravidiel stala nelegálnou, pretože FIA obmedzila objem motora na 3 litre. Ani tieto drsné pravidlá nezabránili GT40 ešte dvakrát vyhrať Le Mans v rukách JW Automotive. Výroba GT40 bola definitívne ukončená v roku 1969 výrobou Mark
trojok. Až do roku 1984 sa pre GT40 nič prelomové nedialo. Až kým sa neprihlásila britská firma Sapphire Engineering, že by možno chcela vyrobiť nejakú repliku GT40. Odkúpila práva na značku GT40 a začala stavať verné repliky s modernizovanými komponentami, ktoré vyhovovali moderným bezpečnostným požiadavkám. Väčšina replik bola vybavená 4,7 litrovými Windsormi, ale pár dostalo aj 5-litrové motory z Mustangu. Výkonovo sa pohybovali niekde okolo 350 koní a všetky boli spojené s 5-stupňovou prevodovkou CDF. Od OG modelu sa mierne líšia, na oceľovom šasi boli pripevnené laminátové diely, čím sa zabezpečila nízka hmotnosť, ale stále vysoká tuhosť karosérie. Dokopy sa vyrobilo asi 40 kusov. Ford GT Mark I. Keď Sapphire postupne ukončoval produkciu GT40, vo Forde si spomenuli, že sa blíži ich 100 výročie a chceli by ho oslaviť niečím špeciálnym. A čo je špeciálnejšie ako ich legendárna GT40? Napísali do Sapphiru, že by chceli späť svoje práva na GT40 a tým odpísali, že to bude drahé. Zrejme to naozaj bolo drahé. Ich podsta najlegendárnejšiemu modelu si nesla len meno GT. Starší sledujúci si spomenú, že vďaka Ferrari systému prideľovania a kvótam na modely sa Jeremy Clarkson snažil zapáčiť Fordu celú tretiu sériu v Top Geare. A to sa mu aj oplatilo, pretože v štvrtej sérii dostal možnosť si ho otestovať v samotnom meste motorov v Detroite. A vďaka týmto krokom sa mu ho nakoniec podarilo získať, čím nám len potvrdil pravidlo, auto z plagátov by malo stať len na plagátoch. Možno by mu stačilo spomenúť si na problémy, ktoré mal s pôvodným GT40, keď sa do ňoho napríklad ani nezmestil a ušetril by si sklamanie a frustráciu z problémov, ktorým musel počas vlastnenia čeliť. Celé to nakoniec vyústilo až do predaja auta. Ford GT Mark II. Ford nám v roku 2016 predstavil aj druhú generáciu modelu GT. Na papieri úžasné auto. Kúsok, ktorý by určite chcel vlastniť každý. Ale ten dizajn ani nestojí za reč. Napriek tomu sa odborníci z Motor Trendu zhodli, že si zaslúži titul Design roka 2016. Podľa mňa zadok toho auta vyzerá ako obkreslené prasa z Angry Birds. A touto Bombou sa s vami lúčim. Ak máte nápad na nejaké video, nezabudnite mi dať vedieť dole do komentára. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi zanechať like a odber, pretože vydávam dosť nepravidelne a bola by som nerada, keby to vaše video zmeškáte. Ja sa teším u ďalšieho videa. Ahoj!